Diabetes je závažné ochorenie, ktoré postihuje štruktúry celého tela pacienta. Vážnou komplikáciou pri diabete je syndrom tzv. Diabetickej nohy. Ide v podstate o deštruktívne poškodenie tkanív na chodidle. Tento syndrom diabetickej nohy má za následok najväčší počet amputácií u nás, ale aj vo svete. Preto je dôležité hovoriť o správnom obutí, preto má význam vedieť, čo všetko má obuv obsahovať, aké parametre má spĺňať, aby pôsobila naozaj preventívne proti týmto závažným poškodeniam, ktorým sa chceme vyhnúť v rámci liečby tej diabetickej nohy. Štatisticky až 80% diabetických vredov na chodidle vzniká v dôsledku nesprávne zvolenej obuvy. Pri jej výbere treba teda byť naozaj dôsledný. V prvom rade topánka by mala byť vyrobená z prírodného materiálu a takisto aj vnútorná počívka. Vhodnou je ale aj napríklad tzv. 3D tkanina, ktorá zabezpečuje vhodnú mikroklímu pre problematické chodidlo. V druhom rade obuv musí byť dostatočne široká a uzavretá, a to aj v prípade letných topánok. Musí byť dostatočne hlboká a mala by obsahovať len funkčné švy. Tieto švy, keď si prejdeme ruku vopcháme do obuvy a prejdeme si po tých švoch, majú byť hladké. Nemôžu naozaj spôsobovať nejaký útlak na pokožku nohy. Topánka musí mať aj pevnú a dostatočne vysokú podrážku. Musí byť oderovzorná tá podrážka. Z toho dôvodu, že keď by som prešla po nejakom ostrom predmete, tak tá podrážka má ochrániť pred tým, aby došlo k poškodeniu celistvosti tej podrážky a poškodeniu pokožky. Čiže veľmi dôležitá je tá hrúbka podrážky. To si treba všímať. Dôležitá je výška podpätku. U diabetických pacientov sa odporúča podpätok 2, maximálne 2,5 cm, čiže aj ženy by mali zabudnúť na vysoké podpätky, pretože pri tom vysokom podpätku dochádza k záťaži prednej časti nohy, kde vlastne je to miesto, kde vznikajú tieto diabetické vredy. Keď sa skúša obuv, tak sa musí skúšať vždy stojí pri zaťažení. Pri zaťažení musíme počítať s nejakým nadmerkom. U diabetickej obuvy sa odporúča 1 až 2 cm. Má byť väčšia táto topánka. Dôležité je kupovať si obuv do poludnia, kedy noha nie je ešte opuchnutá a je objemovo ešte v takom, by som povedala, optimálnom tvare. Vtedy je treba skúšať obuv. Pri kúpe konfekčnej obuvy odborníčka radí, aby topánky, i keď spĺňajú parametre, boli doplnené o špeciálnu diabetickú vložku. Táto špeciálna diabetická vložka by mala mať minimálne 4 až 5 mm. A mala by byť vyskladaná, my hovoríme sendvičová vložka, z niekoľkých druhov materiálov, pretože každý ten materiál má nejaké svoje vlastnosti. Každý pacient by si mal po nosení takejto špeciálnej obuvy skontrolovať vizuálne stav chodidla, či nedošlo k začervenaniu alebo iným problémom.